Ježiši Kriste, toto mi dobe zase totálne p***. Sú iba dve pohlavia, alebo je 100? To iba totálny mohol napísať túto vec. Tento človek je úplne mimo. Podľa mňa každý by nemal mať právo voliť. 75-ročný dôchodca, keď ide na kolobežke a spadne na zem, tak je p***. Zdravím všetkých fanúšikov, nepriateľov a všetkých, čo pozerajú toto video. V tomto videu budem reagovať, poviem svoj názor a budem diskutovať o nepopulárnych, kontroverzných názoroch. Ježiši Kriste, iba začnem a už to musím dojať. Slovákov a Čechov. Takže prvý takýto kontroverzný, nepopulárny názor, čo ma zaujal v tejto Reddit skupine, je, že náboženstvo nepatrí do škôl. K tomu poviem asi toľko, že náboženstvo, alebo akože náboženská výchova sa vyučuje, neviem, od 3. ročníka na základnej škole, alebo od 4. ročníka na základnej škole. Ja som mal náboženskú výchovu, etickú výchovu až do konca strednej školy. Dajme tomu od 4. ročníka. To je 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Počkaj, čo? Viem vôbec počítať? 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ročník? To je 6 plus 4. To je 10. Mňa by veľmi zaujímalo, čo sa kurva učí 10 rokov na náboženstvu. To akože sa učíte 10 rokov o úplných kokínach, nezmysloch, ktoré nie sú ani reálne, nie sú potvrdené faktami, vedeckými vecami ani ničím. Sa učíte 10 rokov o Bohu, že Pán Ježiš Kristus sa narodil, neviem kedy, piči, pred našim letopočtom a že keď zomrel, tak to akože tým sa začína rok, alebo ja neviem, jak to funguje. Proste to je úplná pičina. Prečo sa toto učí v škole? Nerozumiem. Keď sa chceš učiť na náboženstve a o týchto kokínach, tak sa to uč doma. Rob si o tom research a uč sa to doma. Prečo sa to vyučuje 10 rokov na škole? Čo ti to dá? Nič. Akurát ti to vymetie hlavu a budeš úplne jebnutý. Prečo sa namiesto toho neučí finančná gramotnosť? Prečo sa namiesto toho neučí naše práva? Aké máme práva? Aké máme práva, keď si budeme chcieť prenajať nejakú nehnuteľnosť? Prečo sa neučia dôležité veci? Prečo sa učia takéto kokiny? Prečo sa neučia veci, ktoré budeme každý potrebovať do života? Ešte našťastie, že si môžete zvoliť náboženská výchova a etická výchova. Ale etická výchova to je tiež totálna pičina, pretože jediné, čo my sme sa učili na etickej výchove na základnej škole, bolo to, že sme sa tam rozprávali o kokina, že kto sa ako má, kto kde bol na dovolenke a kto čo robí za športy a neviem aké pičiny. A hrali sme tam nejaké debilné spoločenské hry, z ktorých sa nikto nič nenaučí. Nechápem, prečo to existuje. A nechápem, prečo náboženská výchova a etická výchova je až na strednej škole. Ja som mala etickú výchovu aj na strednej škole, alebo sa to premenovalo na občiansku výchovu, alebo akú piču, ktorá už bola známkovaná. Hej, doteraz na základnej škole to bolo, že ste mali pluska, minusky a takéto kokiny, že ste absolvovali alebo neabsolvovali, ale na strednej škole ja som to mal normálne, že známkované. Viete, čo my sme sa učili na etickej výchove alebo občianskej náuke, alebo aká p***ina? My sme sa tam učili a sme si celú skúrenú hodinu zapisovali proste úplne pičoviny. My sme sa tam reálne museli učiť o gréckych bohov, ich mená, čo robili a neviem čo. Na občianskej náuke. Reálne na občianskej náuke sme sa učili to, čo na dejepise. Proste to, čo má za logiku. Celú hodinu sme sa nerozprávali, iba tá p***a púšťala prezentácie a my sme si proste museli zapisovať to, čo je na tých prezentáciách a potom sme sa to museli doma učiť a potom sme písali dosť často písomky z toho, že proste niekedy, keď bol rok 300, že proste žil nejaký grécky boh Zeus. A o tom bola písomka. A to bolo hodnotené známkou. Tak čo ste už
Veľmi, alebo fakt nerozumiem. No, končím školou. Keď chcete samostatné video o škole a o školských veciach a pičinách, tak mi to napíšte do komentára. A teraz sa ideme konečne pustiť na názory. Ježiš, veď toto už bol názor z Redditu o náboženstve. Čo to bol za názor? Náboženstvo nepatrí do škôl. Áno. Tak to už som dokončil. Ideme na ďalší názor. Ďalší zaujímavý názor podľa mňa tu je, že volebné právo by mali mať len ľudia, čo prejdú testom politickej gramotnosti, aby nemohli voliť ľudia, ktorí ani nevedia, aké právomoci má prezident, zaujímajú sa o politiku týždeň pred voľbami. Na toto by som povedal toľko, že s tým súhlasím, že podľa mňa každý by nemal mať právo voliť, či už do parlamentu alebo za prezidenta. Určite by na to mali byť nejaké podmienky, čo aj sú na to podmienky. Sú na to podmienky, že musíte mať 18 plus rokov, musíte mať akože trvalé bydlisko v tej krajine. Ja tu teraz idem vyhľadať, aké sú podmienky na to, aby ste mohli voliť. Volebné podmienky na Slovensku. No tak tu mi to napísalo úplne pičný. Dobre, otvoril som už asi 3 stránky, ktoré sú ohľadom tohto a som zistil, ale toto, čo som povedal, to určite je tak. A ďalšie podmienky si tam myslím, že nie sú. Takže sa presúvame na ďalší nepopulárny názor. Ale podľa mňa by mali byť určite nejaké testy na to, aby ste mohli voliť. Ja by som dal také testy, že proste nejaký všeobecný prehľad o Slovensku. Že proste I don't know. Proste nejaký všeobecný test o Slovensku by som tam dal. A keď proste to nezvládneš, keď proste nevieš, že Vysoké Tatry sú najvyššie pohorie na Slovensku, alebo že kto bol minulý prezident, alebo neviem čo za pičinu, keď toto nezvládneš, tak podľa mňa by si nemal právo na to ísť voliť. Ďalší môj názor je o tom, že mal by byť určitý vek, dokedy môžete mať vodičský preukaz. To všetci dobre vieme, že vodičský preukaz môžete mať od 18 rokov a tým pádom môžete riadiť auto, motorku, whatever. Ale to, teda ja vodičský preukaz nemám, ani neplánujem si nejak robiť, ale čo viem, tak nie je nejaký limit, dokedy môžete mať vodičský preukaz. Čo viem, tak môžete mať vodičský preukaz, dokým A tu mi príde absolútne dementné. Podľa mňa tak ako je, odkedy môžete mať vodičský preukaz, tak by mal byť zákonom dané, dokedy môžete mať občiansky, jasné, ty pič. Dokedy môžete mať vodičský preukaz, ja by som to nastavil tak, že od 18 do 70 rokov. Proste, what do you mean, že máš 100 rokov a môžeš mať vodičský preukaz legálne a môžeš riadiť auto. To čo je za pičovina? Alebo motorku. Aj keď som ešte nevidel nejakého dôchodcu na motorke, ale dobre. Ale proste toto čo je? Že niekto, kto má 75 rokov, môže riadiť auto. Však to je nebezpečné. Však 75-ročný dôchodca, keď ide na kolobežke a spadne na zem, tak je piči. Tak je úplne, že SOS, nemocnica, ideme do nemocnice, budeme ťa liečiť mesiac. Prečo není, dokedy môžete mať zase občiansky preukaz, mne to už je. Prečo není stanovená lehota, do ktorého veku môžete mať občiansky preukaz? Ja tomu nerozumiem. Nerozumiem tomu. Však na čo kurva ti je, keď máš 70 rokov, na čo ti je auto? Na čo ti je jazdiť autom? Však to je veľmi nebezpečné pre teba. A hlavne pre druhých ľudí. Ty si pekný, choď MHDčkou, busičkom, vlačikom, ty nejazdí autom. To je veľmi nebezpečné pre všetkých.
No, to je asi tak všetko, čo by som tomu povedal. Teraz sa presuniem na nejaký Reddit názor a tu je, že moslimovia do Európy nepatria, ak máme byť tolerantní voči iným skupinám a chceme mať slobodné ženy. Za mňa moslimovia do Európy, keď si chcú ísť, nech si idú, why not? Ak máme byť tolerantní voči iným skupinám, to neviem, čo za pičina, takže s tým súhlasia, lebo čo? A chceme mať slobodné ženy. Akože to, že prídu moslimovia do Európy, znamená, že ženy nebudú slobodné? Lebo čo? Nerozumiem tomuto názoru. To, že pár moslimov príde do Európy, neznamená, že teraz ženy nebudú mať práva a že sa im zrušia práva, neviem čo. Toto je úplná kokina za mňa. Ďalší názor tu je, že Slovensko by nemalo existovať. Slovensko je prijímaná krajina, ale tak prečo by nemalo existovať? Ďalší názor, že nosí darčeky Ježiško je totálna somarina. Jediní, čo to majú správne, sú Španieli, kde darčeky nosia traja králi. Pokiaľ viem, tak traja králi sú iba akože na Slovensku, nie? Ešte aj ten americký Santa dáva väčší zmysel než to, čo tu máme my. Není náhodou Ježiško a Santa úplne rovnaká vec, len Santa je USA a Ježiško je u nás? To čo je za pičovina toto? Ježiši Kriste, ja nemôžem. A prečo podľa neho dáva zmysel, jediný zmysel, že Španieli majú to, že darčeky nosia traja králi? Však o tom som nikdy nepočul, však traja králi sú iba na Slovensku, nie? No, tomuto ani nemám čo povedať, lebo to úplná kokotina toto. Ďalšia vec tu je, že segedín nie len odporne vyzerá, ale aj chutí. Segedín za mňa odporne nevyzerá a za mňa dobre chutí. Potom tu ďalej napísal, že po druhé, mali by zakázať chov pitbullov. Prečo by to mali zakázať? Po tretie, piatoček a ťažký týždeň je extrémny cringe. Čo? To nedáva zmysel? Po štvrté, PS je viac strana aktivistov ako odborníkov. Tomu nerozumiem. Po piaté, som proti Rusku. Prispel som na viacero zbierok, ale mnohí Ukrajinci si sem doniesli taký ten nepríjemný vatník Eastern Europe vibe, s ktorým by mohli ťahať naspäť do piči. Čo? No k tomu ani nemám čo povedať. Toto čo je za názor? Tu kde sme? Nikdy nebudem rešpektovať trans ľudí, teda ako ľudí áno, ale nebudem nikdy používať zamená, aké chcú a tak ďalej. Ak sa niekto narodí ako muž, je to pre mňa muž, nech tvrdí čokoľvek, nech podstúpi akýkoľvek zákrok. Nebudem popierať základy biológie o ľuďoch bez pohlavia, bez gendru, preferencií a tí, čo chcú, aby sme ich nazývali to a neviem akých ďalších blúdoch, sa ani radšej nevyjadrujem. To, že niekto je muž, chce byť žena, alebo žena chce byť muž, prejde všetkými akože tranzičnými vecami, berie hormonálnu liečbu a tak, to je reálne legálne, že proste keď podstúpiš všetkými týmito vecami, zákrokmi a tak proste keď si muž a prejdeš týmito vecami, tak si žena. To je proste fakt. Keď proste podstúpiš tieto všetky veci, si muž a potom si žena, je to proste oficiálne. Máš dokladok, že si žena a tak ďalej. A nikoho nepoznám, kto by sa nazýval, že to, takže neviem, o čom to tu trepe, tento človek. A prečo by si nemohol rešpektovať to, že niekto bol muž, teraz je žena, prešiel reálne všetkými tými
aby proste si zmenil pohlavie, je právne aj lekársky proste už má zmenené pohlavie, tak prečo by si to nemohol rešpektovať? Reálne aj to, že si muž a zmeníš si pohlavie na ženu, prejdeš všetkými týmito sračkami, reálne aj podstúpiš operácie, že už aj nemáš palicu, ale už máš 2 diery, tak prečo to nechceš akceptovať? Nebuď obmedzený Asi toľko k tomu. Ďalej tu máme, že voliť by mali len ľudia, ktorí odvádzajú dane. Dá sa spraviť výnimka pre matky na materskej študentov. Toto je úplná pičina, pretože každý odvádza dane. Aj to, že si ideš kúpiť do obchodu rožok, tak odvádzaš dane tým. Takže akože toto neviem, čo je za komentár. Či akože to písal nejaký kokotnec, alebo kto. Každá čajka, čo sa prezentuje svojim telom, fotí riť, by nemala mať prístup ku internetu a nemala by mať právo vyjadriť svoj názor, pretože má nulovú hodnotu. To čo je za názor? Však reálne všetky influencerky si fotia riť na Instagram a ešte k tomu zadarmo. Prečo by nemali mať názor? Alebo čo to bolo za pičatu? By nemala mať prístup ku internetu a nemala by mať právo vyjadriť svoj názor. To sú proste skôr zadobení Slováci. No a čo, že si niekto odfotí riť? Aj tak sa na to každý pozrie. Každý muž. Aj žena. A sú z toho vzrušení. Tak čo je za problém? To, že tvoja manželka má malú riť, tak to není problém nás a ostatných ľudí. Úplná na toto. Za to, že si niekto odfotí riť na Instagram, nemá právo sa vyjadrovať. Tomu nemám čo povedať, fakt. To je úplne, že tento človek žije v kanáli a konzumuje vodu, čo my vysereme, splachneme, tak to on pije. No, asi tak by som to povedala. Pokiaľ ešte náhodou neviete, tak ja tvorím hudbu. Neviem, či budem tvoriť hudbu, ale už som vydal 2 songy, takže prosím, choďte si ich pustiť, sú veľmi vulgárne a sexuálne a nájdete ich na všetkých platformách, aj na YouTube. Ale budem veľmi rád, keď si to budete vypočuť na Spotify, pokiaľ máte Spotify. Ďakujem veľmi moc. Zachraňujem slovenskú hudbu. Škorica smrdí, mizerne chutí a ešte aj zle vyzerá. To je iba totálny mohol napísať túto vec, pretože škorica pekne vonia, super chutí a zle vyzerá. A ako má vyzerať skurvený prášok náhodou škorica, keď je v tom tej tyčinky, tak to je sexy. Tento človek je úplne mimo a má tu minus 10 updownov. To je niečo ako dislike. Má tu minus 10 dislikeov. To je asi úplný kokot. Talent ako taký neexistuje. Je tu, nevie ani písať tento kokot. Je to len tvrdá práca, rozumnej, dlhé venovanie sa činnosti. Čím viac si niečomu venoval, nevie písať absolútne, tým si lepší. Nikto sa nenarodil s talentom na niečo, že to už vedel lepšie ako ostatní. Toto je za mňa p***na, pretože určite sa niekto narodí s talentom. Proste niekto vie spievať, niekto nevie spievať. A to sa proste nenaučí, že vieš spievať. Akože môžeš sa v tom zlepšiť, že vieš spievať lepšie, ale to, že máš talent na spev, to sa nenaučíš. Keď proste na spievaš a učíš sa aj, aby si lepšie spieval, tak proste nikdy nebudeš spievať ako Ariana Grande alebo proste títo najlepší hudobníci. Takže toto je úplná Alebo napríklad, keď má niekto talent na kreslenie, tak ja tiež kebyže sa akože učím kresliť, tak nikdy nebudem na takej úrovni ako títo ľudia, čo naozaj vedia kresliť. Joj, toto sú samé k***ké veci, toto čo tu píšu. Koľko existuje pohlaví? Sú iba 2 pohlavia, alebo je 100? Tak, ja sa riadím faktami. Ja sa riadím proste vedeckými výskumami a proste fakt je taký, že na Slovensku sú iba 2 pohlavia. Že keď si chcete urobiť občiansky preukaz alebo pasport, neviem ako sa to povie po slovensky, proste cestovateľský preukaz, tak proste tam máte napísané muž alebo žena.
Ja? To je proste fakt. Viem, že niekde v Amerike, v niektorých štátoch máte na výber muž, žena, unisex. Ale na Slovensku proste ste buď žena, alebo muž na dokladoch. Ale na Slovensku to je proste, že buď ste muž, alebo žena. A to je fakt. A ja sa riadím faktami, takže to tak berem. A... Ale musíme veľmi rozlišovať, že čo je pohlavie a to, kto sa čím cíti. Ja sa napríklad necítim ani ako muž, ani ako žena. Lebo čo znamená, že ste muž? Čo znamená, čo ste žena? Či ste žena? Ježiši Kriste, toto mi dobe zase totálne No tak ale snad ste pochopili, čo som tým myslel. Proste, čo znamená, že ste muž? Čo znamená, že ste žena? Proste, kde je definícia? To, že čo máte medzi nohami? Alebo čo? No a proste, ja mám všade akože v dokladoch, že som muž, lebo som sa narodila ako muž. Mám medzi nohami palicu a proste necítim sa ako muž, ale necítim sa ani ako žena. To, že si dám na seba make-up, to, že si dám na seba parochňu a to, že možno teraz vyzerám ako žena, neznamená, že som žena. A neznamená to, že chcem byť žena. Proste je to, lebo môžem si dať parochňu, môžem si dať make-up a akože môžem byť na chvíľu žena, aj keď o to mi vôbec nejde. Proste ideme len o to, že proste chcem občas akože zmeniť výzor a tak. Tak prečo nie, keď môžem? Takže iba toto som chcel povedať, že proste síce mám na sebe parochňu dlhú, make-up, možno vyzerám ako žena, ale proste to je iba dočasné. To je na pár hodín. Za chvíľu si aj tak dám dole parochňu a make-up a budem vyzerať ako muž. Možno. Sice aj keď nemám parochňu, aj make-up, tak si ľudia myslia, že som žena, ale to je iná vec. A ja chápem, že to môže byť confusing, ako sa to povie po slovensky do kundy. Ja chápem, že to môže byť zmeťujúce, že proste mám dlhé vlasy, vyzerám ako žena, mám make-up, ale to neznamená, že chcem byť žena, alebo... A to som chcel povedať, že viem, že to môže byť zmeťujúce, ak to je vôbec slovenský výraz. Napríklad ja mám dlhé vlasy, hej, parochnička, make-up, vyzerám ako žena. Možno podľa niektorých, možno podľa niektorých nie. Že to môže byť zmeťujúce. Ja versus naozaj niekto, kto chce byť žena. Že proste je to akože zmeťujúce, ale ja som nikdy nepovedala, že chcem byť žena, ani sa neprezentujem ako žena a môžem si robiť, čo chcem. Baví ma to si občas zmeniť výzor, dať si trošku parochničku sexy dlhú, a make-up. A čo je na tom? Vyku. A viem, že to môže byť proste zmeťujúce, že človek, ktorý je akože muž a chce byť žena, tak proste akože takto ide do toho a nevyzerá ako žena, ale akože snaží sa byť žena, lebo reálne aj chce byť žena, ale to je zase niečo iné, lebo musíte si prejsť rôznymi lekárskymi posudkami, musíte brať hormóny a je to proste proces a keď tento proces zvládnete, dokončíte, tak aj si môžete zmeniť reálne pohlavie, že z muža na ženu alebo zo ženy na muža a budete to mať aj v dokladoch, takže ja. Ale to ja sa nechystám, ja milujem svoju palicu. A proste ja nemôžem za to, že keď sa obliekam ako žena, mám dlhé vlasy, make-up, že proste vzrušujem hetero mužov. Ja za to nemôžem. A ešte nakoniec by som chcel povedať to, že títo hetero muži radi používajú také, že keď sa on cíti takto, tak ja sa cítim ako helikoptéra. Ja sa cítim ako stôl. Nie, to je To, že sa niekto cíti ako žena alebo muž, je v pohode a je to normálne. Ale to, že keď sa cítiš ako helikoptéra, tak to robíš akože zo srandy, lebo si chceš akože robiť srandu z transgender ľudí. Ale pokiaľ myslíš vážne to, že sa cítiš ako helikoptéra, alebo neviem ako nejaká jedna tak to není pohlavie, to je mentálna porucha, ktorú by si mal
liečiť. Áno, pretože nikto normálny sa necíti ako helikoptera alebo ako cigareta. Alebo ja neviem, aká pičina. Takže tento argument je úplne, že stupidný. Veľmi stupidný. Ja si myslím, že už dosť dlho natáčam. Toto video chcem, aby bolo tak do 10 minút, max 20 minút, čo si myslím, že určite toto video spĺňa. Že toto video bude tak 20 minútové. Do 20 minút, 15, I don't know. Takže dajte like, komentár, pokiaľ chcete ďalšie takéto super úžasné video, kde budem reagovať na vaše kontroverzné a... Jak sa to povie? Nepopulárne názory. Takže dávajte like, komentár a choďte počúvať moju hudbu. Dovidenia. Každá byť má svoje